sem trošku sa posunú, tak. Ty kokso, to je chlap. Vymente sa, vy dvaja, počujete. Prosím. Díky, ďalej pohľad máš, to je dobré. Ja, ahoj. A koľko máš rokov? 6. 6. Tebe ešte nikto asi takto nespieval, že? Maminka ti spieva doma? Nie. Fakt mama ti nespieva? Že neklam. Občas, že? To nevadí. Ja ti teraz zaspievam jednu pesničku a zároveň tejto tete, dobre? Hej? Volá sa to Láska, necestuj tým vlakom. Ešte bola niekedy vo vlaku, nie? Volá si niekedy vo vlaku? No tak vieš, že to je. Vysokovi a vlakovi. Snáď tak. Máme to? Máme. Dobre. A máš rada našu skupinu? Áno. Super. Ja sa nebudem pýtať, lebo náhodou bude trapas. Poslední krát budem zůstat na křižovatej dráti, děťa na tým ztratí, schováváš má rovina, láska nie je povinná, ja viem. Musím niečo tam a niečo tam, o textu. Zývanila, to je jak nám, z mráka sa či vieždy, nerozbitné hviezdy popadali na perón, kde si tam ťa čaká on. Viem, že túžiš ísť. Ľudia strácajú farmená lásky príkom výrecie. Smutku práve.